začali jazz hrávať na Slovensku, alebo na východnom Slovensku, to bolo dosť také ťažké, lebo samozrejme jazz je ťažká muzika a to nie je pre každého. Ale teraz môžem povedať, že odstupom niekoľkých rokov, aj napríklad v Rožňave, keď robím koncerty, tak je ten záujem oveľa väčší aj ľudí je viac ako zvyklo byť a naozaj majú to radi, oceňujú to a v Košiciach tiež. Veľmi dobré publikum je aj v Košiciach, aj v Rožňave, aj všade, kde som hrával. U nás ešte, ako by som povedal, ten jazz chodí v takých detských topánkach ešte. Takže viacej to príjmu v zahraničí, napríklad v Maďarsku, kde sú vynikajúce školy. A nie jedna škola jazzová, alebo v Poľsku, v Nemecku a mohol by som ešte menovať ďalej, v Holandsku samozrejme. Takže je to trošku lepšie. Už hlavne kvôli tomu, že je tam iná kultúra a sú na tú muziku zvyknutí a majú v tom prehľad. Ale už aj u nás na Slovensku, ja si myslím, že sa to vyvíja veľmi, veľmi dobre. Akurát možno tá finančná stránka veci, to je trošku iné ako v zahraničí a nerobia sa také veľké festivaly alebo toľko festivalov ako v zahraničí. Točíte to, že som meškal? Táto kapela, s ktorou teraz spolupracujem, alebo pracujem, to možno funguje pol roka. Áno. Sú to vlastne spolužiaci z konzervatória, sú to Košičania, vynikajúci muzikanti. A náhodou sa to vlastne dalo dokopy, lebo ja robím v niekoľkých projektoch, že hrám v niekoľkých kapelách, aj s Košičanmi, aj s muzikantmi z Bratislavy, ale väčšinou na východe hrávam. Tak sme sa stretli, že vlastne ako oni tiež nemali kde hrať, tak hovorím, môžeme si spraviť takúto kapelu, ale samozrejme ja hrávam ešte aj v iných kapelách. Takže táto kapela, ktorá sa volá Arpi Farkas Quartet, tak táto funguje možno pol roka. Pochádzam z hudobníckej rodiny. Aj otec, starý otec, strýkovia, všetci boli hudobníci. Začal som študovať klavír ako 7-ročný v základnej umeleckej škole v Rožňave. Keď som doštudoval na základnej umeleckej škole, som hral ako profesionálne tanečnú muziku, najprv po Slovensku, potom aj v zahraničí samozrejme a potom som sa vrátil a som si spravil konzervatórium diaľkovou formou tu v Košiciach, ale nie jazz, ale klasický klavír som študoval. Otec bol barový klavírista tiež a stále som počúval swingovú muziku, doma jazzovú, swingovú muziku a rómskú ľudovku, ale maďarskú. Stále sme si zapli o 12. rádio a išli pesničky, takže vlastne som vyrastal v tom, aj v jazze, ale aj v ľudovke, ktorú aj dodnes hrám. Mám to veľmi rád. Že vlastne otec ma k tomu viedol, aj k tej jazzovej muzike by som povedal. Vzory boli samozrejme Oscar Peterson, Kay Jarrett, dodnes žijúci klaviristi, Herbie Hancock, Chick Corea. A ešte by som mohol, aj je ich strašne veľa. Ja ešte vlastne učím na základnej umeleckej škole, teraz momentálne v Rožňave. Predtým som učil v Tornali 14 rokov klavír a teraz som sa dostal do Rožňavy konečne. Takže tam učím klavír, gitaru aj kontrabas. Takže ja si myslím, že ten muzikant musí mať ešte nejaké povolanie, hlavne keď už má tú rodinu a aby to bolo trošku ľahšie, lebo je to ťažké, je veľká konkurencia na Slovensku. Chvála Pánu Bohu, že mladí muzikanti vyrastajú a že sa vyvíjajú. A práve preto ja si myslím, že ešte treba mať nejakú v úvodzovkách istú prácu. Väčšinou tí muzikanti, ktorí hrávajú, väčšinou učia. Skoro všetci. To už je jedno, či na základných umeleckých školách, alebo na konzervatóriách. Možno sú aj takí, ktorí učia len 2-3 dní, že na polovičný úväzok, ale aj tak niečo robia
aby niečo isté bolo. Hral som s niekoľkými vynikajúcimi muzikantmi, hudobníkmi, naozaj s veľkými menami. Zo Slovenska by som mohol menovať niekoľko. Peter Lipa napríklad, Martin Valihora, Oskar Roža, Marcel Buntaj, Mário Gapa-Garbera z Prešova, Štefan Pišta Bartuš. Nechcem nikoho vynechať, ale naozaj hral som s vynikajúcimi menami, s veľkými menami, čo sa týka jazzovej oblasti. Na Slovensku, v tých zahraničí som 6 rokov spolupracujem s jednou americkou speváčkou, ktorá sa volá Nicole McCloud. Ďalej som spolupracoval s jedným bubeníkom, afroameričanom vlastne z Miami. Sme hrali minulý rok festival v Rožňave a mali sme aj šnúru. V Prešove sme hrali v Michalovciach. S Maďarmi, s muzikantmi z Maďarska strašne veľa spolupracujem. Nakoľko tam syn študuje na škole, takže mám v tom dosť veľký prehľad a ich pozývam. Napríklad minulý rok som hral na jazzovom festivale v Rožňave s maďarským trumpetistom, ktorý sa volá Fekete Kováč Kornel, s bubeníkom z Lotyšska, ktorý sa volá Artis Orups, gitaristom, ktorý žije v Holandsku, Vladimír Spišiak. On je vlastne rodák z Rožňavy, ale už niekoľko rokov žije v Amsterdame. Takže naozaj hral som už aj so zahraničnými, ale aj so slovenskými muzikantmi. Veľké mená. Som sa zúčastnil aj na Slovensku hlavne jazzových festivalov. Tu v Košiciach jazzový festival, ktorý sa koná v Infinity Arene každý rok dvakrát. Raz sa koná na jeseň a raz sa koná na jar. Tak som tam hral s niekoľkými projektmi, už asi 5 krát možno. Potom ďalší festival, na ktorých som hral asi 3 krát, to bolo tiež v Košiciach a to je jazzový festival medzinárodný, ktorý sa koná v Jazz klube, tu v Košiciach. Takisto som hral v Prešove na jazzovom festivale práve s tou americkou speváčkou Nicole McCloud, ktorú som prednedávnom spomínal. A v Maďarsku samozrejme som hrával tiež jazzový festival. Potom som hral na veľmi známom jazzovom festivale. To je jediný jazzový festival, ktorý sa koná vonku, ako myslím, nie dnuka, ale vonku. To je v Novom Meste nad Váhom. A to je Open Jazz Fest Zelená voda. Tam som sa zúčastnil tiež. Tam som hral tiež. Možno na nejakom festivale s vlastným synom by som si chcel zahrať, ktorý tiež študuje jazz, je veľmi šikovný. Sice štúdia v Maďarsku, v Miškolci na jazzovom konzervatórii. Rád by som si s ním chcel zahrať na nejakom prestížnom jazzovom festivale. A aby sme nemali problémy tuto na Slovensku hrať, len kvôli tomu, že kapela pozostáva z rómskych muzikantov.
tak to je dosť veľký problém, žiaľ Bohu. Volám na niektoré miesta, už ma poznajú, akože poznajú ma, akože moje meno, že dobre, zavolajte mi vtedy a už keď potom volám, zistia, že o čo ide, kto tam hrá, tak potom buď mi už nedvíhajú telefón, alebo už netreba. To je smutné. Niekedy ani nechcú poznať, kto to je, kto sú tí ostatní ľudia, alebo akí sú to muzikanti. Možno, že im stačí len to, že sú Rómovia a už nech. Som z toho smutný dosť. Takže toto keby nebolo, by bolo super. V zahraničí som hrával tiež roky, ale najprv som hrával tanečnú muziku. Úplne s nejakou inou kapelou. To sme hrali do tanca a nie v kluboch jazzových, ale v hoteloch a takých tanečných dancingoch sa to hovorí. Väčšinou som točil Nemecko, Švajčiarsko, Rakúsko, Švédsko. Na lodiach som hrával niekoľkokrát. Ale už som hrával aj jazz v zahraničí. Pred 2 rokmi som hral na Medzinárodnom jazzovom festivale v Rige, v Lotisku. Tak bolo to niečo fantastické. Je to vynikajúci publikum a vynikajúci muzikanti, naozaj veľmi študovaní. Študujú väčšinou v Amsterdame a v Amerike a bol to 4-hodinový jazzový festival. A naozaj tí ľudia tam vydržali úplne až do konca. Boli kapely, ktorí hrali veľmi ťažký jazz, ale naozaj, že som bol sám prekvapený, že ich to zaujíma, neodišiel niekto. Takže naozaj môžem povedať, že aj v zahraničí sme mali dosť veľké úspechy. Čo sa týka textov, v mojom kvartete sa nespieva. Nespieva sa, ale stále si pozývame nejakého hostia, napríklad dneska tu bude Andy Belej, vynikajúci prešovský spevák. Tak samozrejme on spieva a hráme jazzové štandardy. Ale čo sa týka mojej kapely Arpi Farkas Quartet, tak tam sa nespieva, ale hrávajú sa jazzové štandardy, ale hrávajú sa aj moje vlastné kompozície, ktoré som napísal, je ich niekoľko. Môžete baliť, ideme domov. Rómska hudba u nás, no tak určite sa vyvíja, samozrejme, ako spomínam teraz, že som v tom vyrastal aj ja. Len možno majú to trošku obmedzené, by som povedal. Keď ľudia vidia, že hrajú 4 Rómovci, tak poviem, to je jedno, či ľudovka, alebo jazz, alebo hocičo iné. A keď idú a chcú si niekde zahrať, aj keď sú to vynikajúce muzikanti, je to ťažké. Ťažko sa presadia. Žiaľ Bohu, je to tak. Som to pocitil už aj na vlastnej koži. Je to smutné, ale čo sa týka muziky, tak určite sa vyvíja. Žiaľ Bohu, nie sú u nás také školy, ako v zahraničí, ako by som povedal ešte raz v Maďarsku, kde táto ľudová hudba, hej, je vlastne tradíciou a mohla by byť aj u nás. Len neviem, kde je problém. Či vo financiách, v školstve alebo niekde inde. A ďalšia vec, tí mladí muzikanti rómovského pôvodu, tak to sa mi nepáči, že oni si kúpia nástroj za nejakých pár eur, nejaký klavír a potom tam hrávajú tak, že sami alebo dvaja vlastne ani nehrajú, len ten nástroj hrá sám, že alebo je to tak dneska. Ale to nie len u rómovských kapiel, ale aj u iných. Takže tá živá hudba, by som povedal, že tá živá hudba tu chýba. Dúfam, že to príde. Každý hovorí, že už to príde naspäť, že sa bude hrávať aj naživo. To je jedno teraz, či je to kapela rómovská, alebo nie. Tu vidím problém toho. No a samozrejme, ja si myslím, že školy jednoznačne nemajú kde študovať to, čo by možno aj chcel. Však niekoľko hudobníkov rómovského pôvodu zo Slovenska poznám a sú to naozaj veľké mená. Robím muziku pre divadlo, pre rožňavské divadlo, ktoré sa volá Actores, a ktoré pôsobí v Rožňave. Napísal som im už muziku do niekoľkých rozprávok. Ale teraz naposledy sme robili taký muzikál. Tam som im písal muziku a aj sám tam hrám v tom projekte, v tom divadle. Je to vlastne o takej rodinke,
kde vlastne ja som otec a učím svoje deti hrať. A potom hráme, muzicírujeme spolu a boli sme nedávno, minulý rok v októbri alebo v novembri sme boli v Indii, v New Delhi na týždeň. Bola tam medzinárodný festival divadiel. Tam sme to hrali s veľkým úspechom a hrávame to aj po Slovensku samozrejme. Z Piskánová, z Prešov, Rožňava, Košice sme to hrávali nieraz, ešte aj budeme, dúfam. Čo sa týka divadla, tak to je asi to, že píšem muziku po divadle a ešte hrám aj v tomto jednom projekte, ale že by som nejako bol herec, alebo niečo, to asi nie. Práve som sa minulý rozprával na túto tému s pani režisérkou z Rožňavy. Ona síce nie je Rómka, ale to nevadí. Ale sme sa o tom bavili a chce to robiť a v blízkej budúcnosti to bude. Chce spraviť nejaké nie že rómske divadlo, ale predstavenie rómske. Neviem, či to bude muzika alebo inscenácia, zatiaľ neviem. Už mám aj muzikantov, však na východnom Slovensku je niekoľko vynikajúcich muzikantov. To je jedno, či jazzových, alebo čo sa týka ľudovky, akože rómskych, myslím. Takže určite sa to bude robiť, čo sa týka toho divadla, ale ešte neviem presne, že kedy. Je to fakt, že v tejto sále platí stále jeden tón. Kada to vedy, toľky na veľa má bez tomu sklon. Trochu vyššie spievať môžem, ako vtáči s omákou. Vidí, že to nepomôže, si dostal rovnakom. Ty si ešte príliš mladá a preto máš veľmi rada tóny, zvyčné tóny. Som na mňa nesmieš jebať takých tónov, že spievať tóny, to boli tóny. A späť sa však vrátim k tónu, čo mi srdcu prirástol. Ja ho totiž uver tomu potrebujem ako sol. A každý veršok zlesiem za ním, tento dom tak krásne znie. A raz si ho spolu zaspievame v hlasne. A raz si ho spolu zaspievame v hlasne. A raz si ho spolu zaspievame v hlasne. A zas. Niekto sa ma opýta, čo to je dobrá muzika. Neviem, nechcem nikoho uraziť, ale no slovenská pop music asi nie. Takže ani veľa cvičia. Ten nástroj sa to potom odvďačí nejakým spôsobom. Možno o rok, o 2, možno o 10. Ale ja si myslím, že nech počúvajú dobrú muziku a nech cvičia, nech sa zapisujú do tých hudobných škôl, aj keď tie na Slovensku nie sú na takej veľkej úrovni. Možno aj tie súkromné zúšky, čo už teraz existujú, chvála Bohu, aj v Košiciach, aj v Prešove. Možno je to trošku lepšie, že nie je tam ten starý systém, že proste tá klasika, len tá klasika. Však dneska už jeden mladý človek nepočúva Bacha ani Mozarta. Takže počúvajú niečo úplne iné a učia ich niečo úplne iné. Takže preto aj ten záujem nie je až taký. A samozrejme treba aj to. Takže môj názor je ešte raz počúvať dobrú muziku a ísť za tým, to sa vráti. Študovať. Tamto je všetko skryté. Dobre, že teraz hovoríme o jazze, ale tak základy, aj pri jazze sú základy v klasickej hudbe. To sa ináč nedá. Robiť dobre. Dá sa to robiť, ale zle. Ale dobre sa to robiť dá len tak, že človek má nejakú vyštudovanú umeleckú školu alebo konzervatórium klasickej hudby. Tam je to všetko skryté, čo sa týka aj teórií, aj samotného hrania.